Farmhouse mäso vydrží kratšie. Je to pravda? Spýtame sa Dušky. Dušky, prosím ťa, ako je to možné, že vydrží kratšie versus tie mäsá, ktoré vidíme bežne? Áno, je to tak, ale nie je to chyba. Je to dôkaz o jeho prirodzenosti a dôkaz toho, že nie je tam nič, čo to mäso nepotrebuje. Dušky, v čom je rozdiel medzi farmhouse mäsom a ostatnými? Vo veľkovýrobách sa používajú technológie, ktoré udržia mäso neuveriteľne dlhú dobu. To znamená stabilizátory, rôzna chémia a iné veci. Hej. My vo farmhouse to nepotrebujeme. Veľa ľudí rieši vodu v mese a na niektorých panviciach sa ukáže pri niektorom mese viacej vody, na niektorom menej. Prečo je to tak? No, je to, ako som povedal, že prostredníctvom tej vody dostávajú do toho mesa aj tú chemiu. Hej? Takže jedna vec, že sa tam dostane tá chemia a druhá vec, to meso naberá na objeme, čo je pre tie firmy výhodnejšie. Dušky, čo si z toho má bežný človek ako ja napríklad odniesť, čo má rodinu? A aké kvalitné mäso, ako spoznám? To je presne to, že človek by nemal vždy pozerať iba na cenu, ale hlavne na to, čo ponúkne sebe a svojej rodine. To je základ. Dušky, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor, za mňa veľmi inšpiratívne. Pre ďalšiu časť sledujte určite Farmhouse, budeme riešiť šunka versus etiketa.